Čaute, ľudia, vítam vás z Modrovky, dneska sme vonku. Dneska som si práve pripravil ask číslo 6. V dnešnom asku si rozoberieme také všeobecnejšie otázky a niečo okolo školy. Poďme na to. To je tvoj životný vzor? Tak, takého priamého životného vzora nemám. Proste je len on, že sa s ním budem dobre žiť, ešte aj sprchovať jeho fotku alebo čo. Že budem musieť byť taký ako on, takého človeka nemám. Zoberieme si na YouTube, áno? Na YouTube mám takých ľudí, napríklad ako je Exploited, ktorého určite všetci z vás poznáte. Ale to už... Čakaj... Ale to možno aj viac ľudí z vás vie, že on je ten môj idol. A prečo práve on? Lebo ho sledujem ako prvého človeka na YouTube, ktorého som ja sledoval. Proste mi príde taký bol, je a dúfam, že aj bude, hej, mať tvorbu takú kvalitnú, zábavnú. Ja ho nepoznám osobne, hej, čiže ho nemôžem súdiť ako človeka, ale ako na YouTube, nejakou zabavača alebo čo, tak ako človeka ho už musí súdiť moma. Ak by si mohol čo len na deň zmeniť hocičo, čo by to bolo? Určite by to boli ľudia. A prečo ľudia? Nie, že prečo ľudia, ale akých ľudí by som tu dal, hej? No, čiže dal by som tu ľudí, ktorí sú spravodliví, ktorí sú dobrí, ktorí nie sú falošní ako moje ponožky. Tam sú 4 čiarky, až IDDI, až je bracho, 100% Adidas. Proste ľudí, ktorí aj keď majú nejaký medzi sebou konflikt alebo čo, tak nemusia po sebe hádzať granáty, strieľať sa a neviem čo. Čo je podľa teba základ úspechu? Neskončí. Aj keď vás idú hejty z tej strany, tak iba takto. Zo začiatku vás bude mať rado, alebo vás bude rado pozerať, alebo neviem, proste vás bude uznávať možno 10-15 ľudí. Ale keď neprestanete, tak to budete mať možno 1000 ľudí vás už začne uznávať. Neviem, či ste počuli pesničku od Rytmusa Pozor, ale ak nie, tak... Každý, kto ma disoval, to rokali za pisoár. Máš plány do budúcnosti? Asi každý človek má, hej, nejaké tie plány do budúcnosti a ja ich mám, jasné, že ich mám. Hlavne je to to, teraz ukončiť tú strednú školu, úspešne ukončiť strednú školu, hej. Potom keď ukončím strednú školu, tak buď si nájsť hneď robotu, čo sa týka týchto multimédií. A keď nenájdem robotu okolo multimédií, tak pôjdem asi na výšku, to nejako by som si to videl ja. Čiže nejakú tú budúcnosť mám, ale neviem, či sa mi to splní. No. Ako prvé dni na škole, pôjde úplne. Ako popravde čakal som to oveľa horšie, hlavne ten internát, že prídem, ty koko, myši tam, myši sem. Ale nič, zatiaľ sú tam len vrabci. Matúško, pozdravujem ťa. Zatiaľ sa to dá a škola... Dajme tomu. Máš nejakých kamarátov na škole? Nie, ja som sám. Hlavne, hej, proste ten internát, to je topka. No jo, Karle, no jo. Ak by si sa vedel na jeden deň premeniť na dievča, čo by si urobil ako prvé? Taká otázka, no dobre, poďme na ďalšiu. Nahraj cca 20 sekúnd svojho vlastného rapu. Skús byť sám sebou. V tejto dobe by si bol asi fakt sám sebou. V dnešnej dobe nie je nikto sám sebou. Zmen to aspoň ty a buď sám sebou. Prosím, nebuď ako ovca. Nezabudni na svojho otca. On sa nikdy nehral na nikoho iného. Hej ľudia, sme na konci tohto dnešného asku, ak sa vám toto videjko páčilo, dajte like, ak sa vám nepáčilo, tak si naserte, kopíruješ exploit teda. Keď je môj vzor, nie môžem si to dovoliť, čo? Vidíme sa pri nejakom ďalšom novom videu, ak sa vám páčil ten môj malý videoklip, majte sa krásne, vidíme sa pri nejakom ďalšom videu, majte sa a čaute.